Yang Цзетянь, где вы ячеиму на Северную Южную? В месте, где цезни приказа железница на ширку 1600 метров. Mezi Šanghajem a průmyslovými zónami její delty prejde denně takmer 3000 lodí. Wen Wusong dostal úlohu překonat tuto obrovskou překážku postavení mosta, který dokáže uniesť nejrychlejší železnici světa. Podílel jsem se na stavbě mnohých mostů, ale tato je nejdůležitější. Čím horší voda, tím těžší úloha. Aby to ven nemal príliš ľahké, ministerstvo železníc rozhodlo, že mostom povedie 6 liniek Peking-Šanghaj, Šanghaj-Wuhan a linka metra z nedalekého Nanjingu. Ven bude musieť postaviť najväčší železničný most. Jeho prvou úlohou bolo určiť vhodný typ mosta. Keďže voda tu má hĺbku až 51 metrov a doprava na rieke je mimoriadne hustá, normálne by ste použili široké rozpätie mosta, ako pri diaľnici. Široké mosty ako tamto sú ideálne, pretože nie je potrebné pod vodou budovať príľa podporných štruktúr. Aj sú ideálne pre cestnú dopravu, sú nepoužiteľné pre rýchle a ťažké vlaky.